Ahojte všetci, ďalšia skvelá správa pre Slovensko a pre slovenský poistný trh. V pondelok oznámila poisťovňa Juplast, že nebude pokračovať v dojednávaní nových rizík a oznámila kapitálovú primeranosť na úrovni, s ktorou nebola spokojná. To znamená, že je otázne, čo s ňou bude relatívne do budúcna. Deklarujú, že budú si na 100% plniť záväzky voči svojim klientom, ktorí už majú aktuálne v kmeni. A z deklarovanej kapitálovej primeranosti, ktorá má byť na úrovni 130% podľa ich interných zásad, majú 113%, s tým, že minimum je 100%. Chcel som vám to teda dať vedieť, s tým, že tá poisťovňa bola fakt super, došli proste na trh. Mali napríklad 6-násobné plnenie pre kritické choroby, 6 rôznych kritických chorôb by vám vyplnili za sebou, keby ste mali rakovinu, infarkt a neviem ešte čo všetko možné. Jednoducho pekne to rozdelili, dali tam tie čiastočné krytia, poisťovali veľké alebo poisťovali veľké rizika, keďže nové si tam už teda nedojednáte. S tým ale, že mali aj krátke čakacie lehoty, napríklad 2 mesiace. Čo sa týka ostatných poisťovní, tak bola to pre ne, dajme tomu, motivácia, aby sa na ňu dotiahli v rámci tohto a reálne sa aj dotiahli a ich predbehli v rámci či už čakacích lehôd alebo tých kritických chorôb, ako som spomínal a podobne. Podstatné je, aj otázne je to, že ako to ovplyvní dôveru, či už obchodných partnerov alebo klientov do budúcna, nakoľko noví klienti tam už chodiť nebudú, nemôžu. To je správa, ktorá bola v pondelok oznámená, s ktorou v podstate nespravíme my už nič. Takže aktuálne je to takto. Keby ste mali k tomu akékoľvek otázky, čokoľvek sa spýtať, máte zmluvu v Juplast, neváhajte sa mi ozvať a môžeme sa o tom porozprávať. Všetko dobré prajem, pekný deň a majte sa krásne. Čaute.